pišti. Že ti padne. Dobre. Do prdele. Taký dlhý šlo. Prístrojových dosek som dal veľa dole už. A toto len teda potáhnuť, hovoríš? Nevidím to presne. To tam je žltý oný, hore. Vidíš to? A myslíš, že ho treba dole, alebo iba? Nejde to. Jaký tam je? Počkaj, patent. Ne, tam máme tu obyčajný šroubovák, počkaj, lebo s týmto tam dočahnem, nedočahnem. Tak to som myslel. Ten žltý tam ostane, ne? Mám taký dojem. Áno, ale či ho mám primačnúť alebo stlačiť? Stlačiť ho mám. Tak. Tak. Ježiš, kde tu má dráty? Však je ďalej. No, to je jak bezdrátové. No, a toto som myslel, vidíš to? Pre chvíľu toto je ako No. musím si to tu natočiť. Aha. Počkaj ešte chvíľu, že nevadí, keď to takto položím. Bože. Asi to dám na koleno. Tak. Počkaj. Máš to tam? Tam, dobre. Ťup. Ťup. And screw. Ono šrouby. Pozor, aby nepadli. Si prilepím. Tak. No. Staruj. Ups. Vidíš dobre? Mám brýle. Aj tak, preto ty vidíš. Ja že jak všetko prápaš. Sa ma pýta, že či mám ešte dobrý zrak, že s brýlami áno, však mám brýle. Central console. To je tam dobre? Ne. Tak. Už máme last step. A táto handrička dole. Tak. Tu sú tiež tieto biele kliky. Nejde mi to tam. Z rukou treba asi najprv. Takto. Ups. Tak. Dobre. OK, alright. Brake pedal. Start control. Ignition on. Start engine. Ticho buď. Tak. On sa nedá vypnúť, on sa dá stíšiť. OK. Čiže odbrzdíme.
Dáme Dčko. Daj si, že na elektriku ideš. Ale ide ťažko. Ne, ale na Fiate ide ľahšie, tu máš skone kameru cúvacú. Zajímavé, že to ťažšie ide trošku, to tak vypadá teda. Dobre, všetko. Ečka, hotovo. Akorát tam mám, že